Čaute, tu je Tim a vítajte pri mojom make-up tutoriáli. Takže nemám vôbec skúsenosti, takže ma nehejtujte nič. A začneme jednou vecičkou, čo sa volá toto. Neviem, je mi to jedno, lebo tá moja tvár není moc dobrá. Neviem, prečo som sa osprchovala, až potom namalovala, nie naopak. Tie moje ruky úplne dobré. Ale začneme. Idem si pre servitku. Stop. Mne to zase nejde stopnúť. Tak chudí servitku pokrčíme, lebo ju nebudeme potrebovať rovnú. Potom môžeme rovnú dať, ale to je jedno, ako to máte radi. Pokrčíme nejak takto, alebo ešte o jedno takto. Otvoríme. Ešte o jedno, tak. Nanesieme na tamto tam. A vlastne budeme si natierať tvár. Uvidíme sa potom, lebo sa mi to nechce robiť pred kamerou. Takže ja už som. Začneme druhým. A keby niečo, nie je to na zakrytie nedokonalosti, ale na zlepšenie kožnej bariéry alebo tak. A vlastne môžem tu natierať sa aj dieťa. A tak, potom tu vlastne otvoríme prvé poschodie, v ktorom je toto, ale ja si tieni nedávam, takže vlasy tu máme, ako normálka u mňa. Začneme špirálou, ktorú si ako prvé musíme ale aj utrieť na vrchu, lebo je tam zlá a potom by som to mohla dostať do oka, čo by mohlo spôsobiť rakovinu. A môžeme začať. Malujem si iba horné obočie, myhalnice, lebo dolné by mi potom mohli stiecť a bolo by to zlé. Dobre, ja už som sa zlákla. Nejak moc dlho to trvá, takže to zase stopnem. Keby to išlo. Pohni, no. Áno. Tak, už som si dala na oči. Nedávam si moc, ale zistila som, že som nešikovná a na brodu som si dala. Takže si musím trošku zakryť. Dobre je to. Potom druhé, tu máme vlastne tiene a lesky na pery. No a ja používam ten najslabší lesk a len preto, aby mi tu vlastne nemala suché pery, lebo keď používam label, tak to stále zotrem, ale keď mám to, tak myslím, že to má farbu a nezotrem to. A preto, lebo som stratila takú blbosť na to, tak používam prsty. To znelo divne. OK. Dolná pera, to nič není vidieť ani, skoro som to dala do tieňa, super. Takže takto môžem si utrieť do tej servitky. A posledná vec, čo spravím, je, že si zoberiem servitku z druhej strany, dám ju do spodného do toho tu a dám si to na líčka a tak. Už to rozostrelo poriadne. Dobre je to. Takže vlastne na líčka a na bradu si dávam. A niekedy aj na nos. Tak, toto je môj make-up. Čo si dávam celkom často, ale nie často. Ja som komplikovaná. Dobre, idem to uložiť tam, nech to je. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak dovi.